Ali, zakrič mi. Poď. Zakrič, jak ty kričíš, keď takto ideš hore. Nie, že do mňa kopneš. A ešte zaspievaj. Ešte. Nevykopni mi tú kameru. Kto sa humpe? Nevykopni mi tú kameru. Nekopaj do mňa. Nekopaj do mňa. Hojda, hojdice. Zaspievaj ty, no. Pozeraj, jak ty ideš vysoké. Ja ťa zoberiem takto z profilu. Aj zakývaš nám? Zakývaj. A ešte vyššie, Ali? Ešte chceš ísť vyššie? Ešte vyššie, Ali? Vyššie? A dosť. Chceš ísť vyššie, Alex? Pozri, povedz mi vyššie. Áno, a veľmi vysoko. A zaspievaš mi pritom? Zaspievaj mi pritom, poď. Spievaj. Ešte vyššie? Ešte vyššie? Sme teraz zase v tom parku, kde je tá loďka, ten hrad, tie autíčka a deti a Ali.